Vítajte pri prezentácii obchodného systému komoditnej burzy Bratislava, systému pre poľnohospodárov Monagro. Výhoda používania tohto obchodného systému je tá, že odjakživa pri ponuke tovaru na burze kúpi tovar ten, kto má peniaze a zaplatí za tovar najlepšiu cenu. Táto myšlienka je nosná v celom obchodnom systéme Monagro. Vo videu vám ukážeme prvé prihlásenie sa do systému a návod, ako viete zverejniť do ponuky na predaj svoj prvý tovar, ktorý máte na sklade. Pripravili sme pre vás už vopred osobu, ktorá sa do systému bude prihlasovať, volá sa Fero Mrkvička. Do systému Monagro sa dostanete z menu na stránke burzy Obchodovanie Monagro. Na zobrazenej stránke systému vidíte aktuálne ponuky a dopyty poľnohospodárskych tovarov. Keďže chceme zverejniť svoju ponuku tovaru, ale nemáme svoje prihlasovacie údaje, zaregistrujeme sa v menu Registrácia. Vyplníme požadované údaje, kontrolný výraz a stlačíme tlačidlo Zaregistrovať. Systém nám v tomto momente odošle na e-mailovú adresu naše prístupové údaje. Tieto prístupové údaje zadáme v menu Prihlásenie. Pre vyššiu bezpečnosť prihlásenia sa overuje vaša aktuálna IP adresa kódom odoslaným na váš e-mail. Pri prvom prihlásení budete vyzvaní k doplneniu vašich registračných údajov. Tieto údaje vyplňte a stlačte tlačidlo Vlož, čím ich vložíte do databázy systému. Na obrazovke vidíme vo vrchnom riadku, že sme prihlásení ako fyzická osoba Fero Mrkvička. Súčasne vidíme blikajúcu obálku, ktorá znamená, že máme neprečítanú správu. Túto správu si môžeme otvoriť kliknutím na obálku alebo v menu Užívateľ Centrum správ. Po otvorení každej správy je dôležité správu prečítať a v spodnej časti správy potvrdiť jej prečítanie. Keďže na burze môžu obchodovať iba právnické osoby, je potrebné, aby sme našu spoločnosť zaevidovali na burze. Spustíme proces podľa pokynov v poslednej správe v menu Užívateľ, Centrum procesov, Registrácia obchodníka. Podľa pokynov v centre správ vyplníme údaje spoločnosti, ktorú budeme v systéme zastupovať. Po vyplnení základných údajov o spoločnosti si nájdete v prijatej e-mailovej pošte prílohu KIC formulár. Tento formulár vyplňte podľa skutočných údajov a prostredníctvom systému v centre správ odošlite burze. Pri schvaľovacom procese vašej spoločnosti dodržiavajte pokyny v centre správ. Po úspešnom zaregistrovaní tejto spoločnosti v menu Užívateľ, správa klientov sa táto spoločnosť zobrazí a môžete sa v jej mene prihlásiť. Automaticky máte burzou povolenie operovať na vedľajšom trhu OTC. Toto prihlásenie je základný predpoklad k zadávaniu vašich ponúk na predaj tovaru. V praxi to bude znamenať, že vy, ako Fero Mrkvička, vkladáte za spoločnosť Ferova SRO príkazy na predaj alebo nákup tovaru. Na záver tohto videa vám prakticky predvedieme toto vloženie ponuky na predaj 115 tón jačmeňa sladovníckeho, ktorý máte na sklade. V menu otvoríme prehľad trhu, kde vidíme, že jačmeň sladovnícky je podľa referenčnej ceny na úrovni 202 eur za tonu. Chceme zadať ponuku na predaj v cene 205 eur. Klikneme na uvedenú referenčnú cenu jačmeňa a na obrazovke sa nám zobrazí zoznam všetkých ponúk a dopytov na jačmeň v príslušnom mesiaci.
Na ľavej strane obrazovky vyplníme údaj pre rýchly pokyn nášho tovaru tak, že potvrdíme predaj, garančný systém MON OTC v cene 205 €, 5 lotov, to je 115 tón, a parita FCA Nitra. Stlačením tlačidla Vlož pokyn a následným potvrdením ste úspešne zverejnili svoju prvú ponuku. Vidíte ju na pravej strane obrazovky medzi ponukami. Týmto ste úspešne zahájili prvý krok k predaju svojho tovaru a súčasne ste zvládli časť práce profesionálneho brokera. Prajeme vám v obchodovaní veľa úspechov.